Čaca, ste pripravení? Filip Lovec z Atrakcií je tu! Poďme na to! Slnko zapadá, svetlá sa rozsvecujú. Všetci ľudia v čaci sa už radujú. Bartolomejský hodový jarmok klope na dvere. Každá jedna atrakcia, čo nás dnes k sebe berie. Cítim ten adrenalín, cítim ten zón. Dneska večer ovládneme celý tento placatón. Sú tu kolotoče, točí sa svet. Lepšiu party v meste už nenájdeš, veru hneď. Filip Lovec z Atrakcií, kamera v ruke. Zachytíme spoločne tie najväčšie zvuky. Atrakcie, rýchlosť, jarmok a smiech. V roku 2020 nás čaká totálny úspech. Stánky voňajú, cukrová vata a med. Na reťazkovom kolotoči krúžime cez celý svet. Všetci moji fanúšikovia, poďte bližšie k nám. Túto jazdu si dnes spoločne vychutnám. Žiadny strach, len čistý flow a radosť. Na Bartolomejskom jarmoku je zábavy vždy dosť. Hore dole, rýchlo, pomaly, tieto zábery sme pre vás dnes zbierali. Filip Lovec z Atrakcií, zapamätaj si ten štýl. Z tohto videa budeš mať v tele riadny impuls a cieľ. Sú tu kolotoče, točí sa svet. Lepšiu party v meste už nenájdeš, veru hneď. Filip Lovec z Atrakcií, kamera v ruke. Zachytíme spoločne tie najväčšie zvuky. Atrakcie, rýchlosť, jarmok a smiech. V roku 2020 nás čaká totálny úspech. Čaca, 20 choice. Vidíme sa v sobotu. Ha, hej, hej. Filip Lovec z Atrakcií, odberaj a sleduj. Yeah. Zabudni na chvíľu na tie obrie svety. Za hranicami dneska parkujeme doma pod našimi hviezdami. Vôňa cukrovej vaty a prepálený olej z langošov. Slovensko a Česko, tisíce známych kamošov. Nie je to vždy o tom mať najvyšší pád na kontinente, ale o tej atmosfére na miestnom jarmoku v tomto momente. Filip berie kameru, čaute ľudia. Známe gesto, dneska ožije každé malé veľké mesto. Od Michaloviec po Plzeň, tá istá energia. Blikajúce neóny, to je naša terapia. Toto je Filip a jeho svet atrakcií. Tam, kde sa kričí od radosti a nic frustrácií. Berie nás na pleci a ukazuje nám ten smer, kde každá jazda končí úsmevom. Tak mi ver, lovec zážitkov, čo spája nás všetkých dokopy. Na púťach a hodoch, kde život naberá obrátky. Starý dobrý reťazák, čo vrzga, ale má svoje čaro. Autodrom, kde do seba narážame už od rána jaro. Filip testuje lavicu, či má ten správny švih. Niekedy je to väčšia sranda než drahý mramor a prepich. Sleduješ ten vlog a cítiš sa, že tam sedíš s ním, že prekonávaš strach a stávaš sa odvážnym. Nie je to len o gečku, čo ti tlačí hlavu do sedačky. Je to o tej komunite, čo spolu zdieľa tieto hračky. Žiadne VIP vstupy, len žetón v ruke a čistá hlava.
svetlá sa odrážajú v očiach. Už sme vysoko v tých nočných točkách. Cítiš ten moment, keď sa zastaví dých, keď sme hore a pod nami je len smiech a krik. Gradácia. Filip drží kameru pevne, sme pripravení. Ideme dole. Toto je Filip a jeho svet atrakcií. Tam, kde sa kričí od radosti a nie z frustrácií. Berie nás na pleci a ukazuje nám ten smer, kde každá jazda končí úsmevom. Tak mi ver, lobec zážitkov, čo spája nás všetkých dokopy. Na púťach a holoch, kde život naberá obrátky. Tak zase na budúce, na ďalšej šialenej jazde. Lovec atrakcií, díky, že ste tu boli. Ziknute zvončeka na kolotočí. Čau! Čaca, ste pripravení? Filip Lovec atrakcií je tu! Poďme na to! Slnko zapadá, svetlá sa rozsvecujú. Všetci ľudia v čaci sa už radujú. Bartolomejský hodový jarmo klope na dvere. Každá jedna atrakcia, čo nás dnes k sebe berie. Cítim ten adrenalín, cítim ten zón. Dneska večer ovládneme celý tento plácato. Sú tu kolotoče, točí sa svet. Lepšiu party v meste už nenájdeš, veru hneď. Filip Lovec atrakcií, kamera v ruke. Zachytíme spoločne tie najväčšie zvuky. Atrakcie, rýchlosť, jarmoch a smiech. V roku 2020 nás čaká totálny úspech. Stánky voňajú, cukrová vata a med. Na reťazkovom kolotoči krúžime cez celý svet. Všetci moji fanúšikovia, poďte bližšie k nám. Túto jazdu si dnes spoločne vychutnám. Žiadny strach, len čistý flow a radosť. Na Bartolomejskom jarmoku je zábavy vždy dosť. Hore dole, rýchlo, pomaly, tieto zábery sme pre vás dnes zbierali. Filip Lovec atrakcií, zapamätaj si ten štýl. Z tohto videa budeš mať v